Čau, s vami je Minecrafťák a dneska sa tu vidíme zase na ďalšom Adidas videu. Neprešiel ani týždeň a máme tu ďalší komunitný event Adidas Star Cup. Tuto môžete vidieť, že tu máme už to nové tlačítko tam naľavo dole. Keď si na to kliknem, tak už prešiel ten nejaký čas a už sme to tu zatiaľ pohrali. A funguje to vlastne tak, že sme tu dve komunitné týmy, Legendary Dogs a Ultra Cats. Sme teraz vo finále, kde sa hrá o tento exkluzívny titul Adidas Champion. Môže to vyhrať iba jeden komunitný tím. A ja som v Legendary Dogs, máme tu 10,1 miliónov winov. Musíme dať 25, aby sme proste získali tú odmenu, ktorá tu je. No, ale nehrá sa iba len o tú odmenu, ale hrá sa aj o tento titul, že ten, kto skôr dá tých 25 miliónov winov, tak vyhral ten titul. A ten ďalší komunitný tím nemá nič. A prečo práve Legendary Dogs? No pretože som videl také veci, že normálni aktívni hráči Brawl Stars, proste normálny týpek, normálny hráč, ktorý hrá Brawl Stars, možno asi každý deň, ich to zaradí do Legendary Dogs. Ale není to náhoda, alebo teda je to náhoda, pretože mňa to vybralo automaticky, to si nevyberáte vy. A veľa youtuberov, influencerov, kreatorov to dalo do týmu Ultra Cats. Čiže aj tí influenceri hovoria, že Ultra Cats vyhrá, ale ja si to nemyslím, pretože ja mám druhý účet, kde som za tým Ultra Cats a tam vidím, že tých winov máme menej než Legendary Dogs, ako teraz práve vidíte. Rozdiel je 200 000 winov, chápete to? Čiže Legendary Dogs má náskok o 200 000 winov. Čiže preto si skôr myslím, že by to skôr mohli vyhrať tí Legendary Dogs a mali by sme tento exkluzívny titul. To je prvá vec, čo sa tu pridala. Druhá vec je tu tento nový Otis skin, ktorý si ideme vyskúšať, že ako vyzerá, aké má útoky. Tento skin sme získali zdarma v tomto novom komunitnom evente. Za to, že sme 5 milión krát nehrali Otisa v Brawl Balloch alebo v týchto nových Super Balloch. Toto sú efekty útokov, takéto lopty. Potom tu máme kill efekt, také rukavice tu sú. A toto je ultina. Krásna opäť. To je celý tento Otis skin. Je zaradený do Adidas spolupráce a meno má Gridiron Otis. No, tretia vec. Keď sa tu pozriem, tak je taká vecička, ktorá sa volá Adidas, teda Adiklub. Tam, keď sa prihlásite, tak tam máte nejakú kolónku Brawl Stars. Tam je nejaká karta, kde máte nejakých 50 pointov. Na to, keď kliknete, tak vám to zobrazí, či to chcete utratiť tých 50 pointov alebo nie. Keď dáte áno, tak vám dole zobrazí nejaký kód, ktorý keď pôjdete do Supercellu, pôjdete úplne dole, tam dáte redeem kód, ktorý tam vám ukáže v tom Adiklube. A odmeny, ktoré tam sú, je napríklad tento pin, plačúca topánka, wow. Tento pin sa mi dosť páči. A ešte tu máme tento sprej. A keď zídeme dole, tak tuto nám to dá ešte túto ikonu. A mimochodom ešte toto je pin na to Otisa. Tie piny sú už zvlášť, čiže neviem prečo. A to sú teda tie odmeny v tomto tu Adiklube. Potom 27. už bol Brawl Talk, takže ste mohli vidieť aj nový Adidas skin na Asha. A tu už je tá ikona toho Asha, takže neviem prečo je to rozdelené, že to musia dať až v tom novom update. Ale to je jedno. Skúsim ho nejako získať a natočiť z toho video. Tento skin podľa mňa bude ten najlepší. A ďalšia vec. Máme tento nový game mod spojený s Adidasom. Sú teraz majstrovstvá sveta, čiže preto to urobili. A ďalšie je tu táto challenge, ktorú žiaľ robiť nebudem, pretože sa mi to nevyplatí. Pre túto ikonu a tieto piny by som utratil
9 gameov, kde by som aj tak prehral, čiže to robiť nebudem. Ale ideme si zahrať tento Super Ball Game Mode. Ukážem vám, ako tam funguje. Dáme si nejakého brawlera, na ktorého máme málo trofejí, ktorý je OP. A ešte mu okrem toho Sprout dostal remodel. Teraz vyzerá takto. Proste kocka Minecrafťák totálny. Pretože Brawl Stars bol u súdu a nejakí, čo majú na starosti nejakú vec, neviem, proste nejaký kvetináč, či čo, tak sa to príliš podobalo na toho minulého Sprouta. Tak ho museli zmeniť alebo odstrániť. Tak ho radšej zmenili, čo som rád, a platili za to pokutu na nič. Ale nevyzerá úplne zle, proste Minecrafťák, a zmenili ho aj s týmto skinom. Podľa mňa vyzerá lepšie ako predtým, totálny Minecrafťák, ale mne sa to páči, tento remodel. A potom zmenili aj tento True Silver a True Gold skin. No. A teraz si teda vyberieme toho brawlera, na ktorého máme málo. Napríklad si dáme si Mazinu. A idem vám ukázať, ako to funguje. Ak tam dostanem botov. Ale nemyslím si to. No sú to takí poloboti. Nevyzerajú úplne. Ale skúsime to nejako vyhrať. Toto je špeciálne v tom, že tu máte svojho vlastného brankára, ktorý vám bráni loptu. Toto nezahráme. A vy, keď tú loptu dostanete a trošku dlhšie ho budete mať, tak sa vám to nabíja, že tú loptu môžete... A ukážem vám to. Dlho si to nabíjate a vidíte, že mám teraz dlhý range. A teraz keď to nejako tam strelím a dal som gól, pretože som to mal dlhšie. V tomto tu proste u seba som to mal dlhšie a dal som gól. Potom tu aj sú aj takéto detaily ako táto lopta z FIFA, z majstrovstva sveta. A teraz skúsime dať zase gól, tak aby sme to vyhrali a bum! To bolo tesné, to bolo veľmi tesné. A tuto, hej, akože Šelina, gratulujem. Akože čo? Ale nevadí, proste dáme gól, aha. Hop, tak. A vyhrali sme to úplne easy challenge. Alebo skôr game mode. A takto to luxusne vyzerá. Máte tam aj pekné detaily tou loptou. A splnili sme quest, že sme zahrali 10 týchto Super Ball game mode. Máme 1000 XP, čiže nice. Čiže toto bolo Adidas videjko. Som vám tu ukázal, ako toto funguje. Proste toto je najlepší game mode. No končí to za jeden deň a 16 hodín, čiže za chvíľu príde ten nový update. Keď ste pozerali Brawl Talk, tak viete, že to bude nejaký nový sushi event. Čiže to je z tohto videjka všetko. Ak sa vám to páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. Uvidíme sa pri ďalšom novom updateovom videjku. Čaute.